Dobrý deň, poďme teraz trochu nahliadnúť do kurzu Predaj na ruby. Prihlásiť do kurzu sa môžete na stránke www.predajnaruby.sk/member, kde vyplníte vaše prihlasovacie meno a heslo a prihlásite sa dovnútra. Hneď po prihlásení sa vám zobrazí stránka s nástenkou, kde budete vždy vidieť, čo sa nové udialo v členskej sekcii. Ako vidíte, začíname v pondelok 28.7. o 18. hodine, kedy bude zverejnené prvé video s názvom Nastavenie stratégie. V tejto chvíli sa v členskej sekcii nachádza už video úvodné, kde vám hovorím presne, ako to bude prebiehať v členskej sekcii a kde čo nájdete. Ako prvú vec, ktorú už máte dnes v členskej sekcii, je v bonusoch a to je hodina denne pre úspech. To je video, ktoré som natočil s expertom na time management, Andrejom Mikulom, kde sa bavíme o tom, ako ušetriť 1 hodinu denne pre úspech, napríklad na to, aby ste sa mohli venovať svojej web stránke a vytvorili si stránku, ktorá vám bude získavať klientov z internetu. To, čo je hlavné na stránke, je menu. Menu nájdete úplne v tej hornej sekcii. A to, čo je najdôležitejšie, je hlavný program, ten je rozdelený do 6 častí. Začína to nastavením stratégie a končí to dvakrát viac. Keď kliknem na hlavný program, tak sa mi zobrazia všetky časti daného programu. Ako prvé video bude nastavenie stratégie. Ako už vidíte, už dneska sa to nachádza, ale vám bude sprístupnené v pondelok. Pod každým videom si nájdete MP3 nahrávku na stiahnutie, ak by ste chceli si počúvnuť trebárs video dvakrát, tak si môžete stiahnuť MP3 nahrávku a počúvať napríklad v aute alebo pri behaní. Taktiež tam vždy nájdete aj e-book, to znamená e-book to je prepis daného videa pre tých, ktorí radšej čítajú a možno neradi počúvajú. Taktiež je tam aj pracovný zošit, ktorý si môžete stiahnuť, kde máte úlohy, ktoré máte spraviť a tie úlohy sú robené tak, aby vám to pomohlo pri zavádzaní veci do praxe. No a na záver tam nájdete vždy aj projektový list. Tento projektový list slúži na to, aby som videl, ako napredujete a pomôže mi k tomu, aby som vám dal spätnú väzbu a prípadne vás nejako usmernil, keby ste sa náhodou vybrali zlým smerom. Pod videom sú tiež vždy aj komentáre, kde môžete napísať nejakú otázku a na túto otázku budem odpovedať. Takto bude všetkých 6 videí počas nasledujúcich 6 týždňov. Tie videá sa tam už, ako vidíte, dneska nachádzajú, len vám budú sprístupňované postupne a to z toho dôvodu, aby ste naraz nedostali príliš veľa informácií a aby ste tie informácie krok po krôčiku mohli zavádzať do praxe. Ďalšia časť tejto členskej sekcie, ktorá je veľmi podstatná, sú webináre. Webináre budú prebiehať vždycky vo štvrtok o 20. hodine a na tých webinároch pôjdeme trochu viacej do hĺbky. Webináre budú prebiehať naživo, kde mi budete môcť klásť otázky a ja budem na tieto otázky odpovedať. Taktiež tam poviem informácie, ktoré doplnia to, čo som hovoril vo videu v daný týždeň. Takto bude 6 webinárov. Ďalšia zaujímavá časť sú návody, kde budú ďalšie videá na tému, ako si napríklad urobiť stránku alebo ako pracovať s e-mailovým responderom. Nájdete tu návody na e-konzultanta, nájdete tu návody na Webnote, to znamená, vidíte už teraz niekoľko návodov, ako si vytvoriť web stránku vo Webnote, návod na základnú editáciu vo Webnote, návod na registráciu domény vo Webnote, návod na vytvorenie položky v hlavnom menu. Takže tých návodov je niekoľko. Taktiež nájdete aj návody na smart emailing, to znamená na e-mailový responder. Tiež všetko vo forme videa, aby ste si to mohli kedykoľvek zastaviť a prehrať a mali istotu, že to jednoducho zvládnete. Ďalšia časť sú tu odkazy na nástroje, ktoré vám pomôžu pri tvorbe vašej web stránky. No a potom časť, taká tá veľmi hodnotná časť, a to sú bonusy. Už teraz je tam ten jeden bonus hodina denne pre úspech a postupne budú pribúdať ďalšie bonusy, ktoré mám pre vás pripravené. A tie nájdete vždy v tejto sekcii bonusy. Takže toto je tá časť, kde sa budeme stretať, pokiaľ ste už vstúpili do kurzu Predaj na Ruby Premium po dobu 6 týždňov. Vy prístup do členskej sekcie budete mať stále, nepretržite, kedykoľvek sa môžete tomu vrátiť aj po skončení kurzu a môžete si veci znova pozrieť. Pokiaľ ste nevstúpili do kurzu Predaj na Ruby Premium, tak máte teraz poslednú možnosť, lebo dnes do polnoci je tento kurz otvorený a potom ho zatvorím, cenu zvýšim a budete si ho môcť kúpiť až za nejaký čas. Tak teším sa na vás v kurze Predaj na Ruby Premium. Majte sa zatiaľ krásne a vidíme sa s niektorými z vás už v pondelok.